Takže dnes už teda dala by som slovo nášmu pánovi lektorovi. Dovolte, aby som medzi nami privítala s radosťou pána docenta Martina Krajča. Môj Martin. Ktorý je pedagogom na Vysokej škole muzických umení a taktiež je interpretom, je gitaristom a je jedným z členov gitarového kvarteta. Mnohí ho poznáte aj z Univerzity 3. veku, z odboru muzického umenia v spoločnosti. Takže som rada, že prijal naše pozvanie a dúfam, že vaša jeho prednáška aj s krátkou ukážkou sa vám bude páčiť. Ďakujeme, nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne. Dobrý deň prajem. Dovolte mi, aby som vás aj ja pozdravil a vyjadril potešenie, že sme sa tu stretli v takomto počte. Verím, že dnešná prednáška bude pre vás zaujímavá. Mnohí už ste sa s touto témou, respektíve s osobnosťou, o ktorej budem rozprávať, zrejme stretli, ale rád by som vám ponúkol a priniesol možno viac detailov, konkrétne údaje, konkrétne možno aj nejaké historky zo života významnej osobnosti, ktorá je spätá s Bratislavou a teda s našim regiónom. Možno v úvode, kým začnem hovoriť o Jozefovi Kasparovi Mercovi, by som len v krátkosti spomenul, že ako som sa k nemu a k tejto téme dostal ja. Ja hram na klasickej gitare od 90. rokov, postupne som prešiel rôznymi takými vývinovými štádiami, učil som sa najskôr súkromne, dokonca konkrétne u vašej kolegyne, ktorá tu je dnes prítomná, mojej pani učiteľky Evy Golovkovej, čo ma veľmi teší. Potom som pokračoval na konzervatóriu, potom na Vysokej škole muzických umení. Avšak v tejto súvislosti s Kasparom Mercom je taká jedna veľmi dôležitá vec a to bolo moje stretnutie s Jánom Albrechtom, Hanzim Albrechtom, ktorý v Bratislave dlhé roky pôsobil a ovplyvňoval v podstate kultúrny život a ovplyvnil životy mnohých hudobníkov. A mal som to šťastie, že som sa s ním mohol stretávať pravidelne. A práve Ján Albrecht bol ten človek, ktorý ma upozornil na Kaspara Merca a doviedol ma vlastne k takému intenzívnejšiemu záujmu o túto osobnosť a to v podstate od tých 90. rokov pretrváva až dodnes. Mercom som sa zaoberal už počas štúdií, potom v rámci doktorandského štúdia som robil vlastne kandidátskú prácu o Mercovi a kontinuálne sa jeho tvorbe venujem doposiaľ. Takže Jozef Kaspar Merc bol jeden z najvýznamnejších gitarových virtuózov a skladateľov prvej polovice 19. storočia a narodil sa v Bratislave, v tom čase narodil sa v Prešporku, ako sa hovorilo v tom čase v Bratislave. Bol to významný hudobník, ktorý sa tu narodil, avšak zanechal veľmi, veľmi dôležité stopy v hudobnom umení, nie len teda v našom regióne, ale v celej Európe. A dodnes je známy, dá sa povedať, po celom svete, vrátane veľmi vzdialených regiónov. Avšak je dôležité povedať, že nebol prvou osobnosťou v hudobnom umení, ktorá vlastne sa narodila v Bratislave a ktorá vyrástla v Bratislave, pretože už v 15. storočí sa na Bratislave narodil lutnista Hans Neusiedler, ktorý sa neskôr presiedlil do Nemecka a stal sa mimoriadne významným lutnistom, vydal jedný z prvých učebníc pre tento nástroj. Následne, zhruba o 100 rokov neskôr, v 17. storočí sa narodil iný lutnista, Paul Durand, ktorý v Bratislave vyrástol a potom pôsobil na najvýznamnejších dvoroch v celej Európe. Následne sa narodil Jozef Kaspar Merc, ktorý potom pôsobil taktiež v európskych centrách. Potom sme mali významného virtuóza huslového, Mišku Hausera, ktorý sa tu narodil a urobil obrovskú kariéru v Spojených štátoch amerických.
A takto vlastne vieme, keď sa pozrieme na tieto osobnosti, že naša Bratislava je naozaj prostredím, ktorá dokázala už v týchto dobách a vlastne kontinuálne v každom storočí vychovať a poslať do sveta mimoriadne hudobné osobnosti. Takže Jozef Kaspar Merz, alebo ako tu si môžete všimnúť, J.K. Merz s iniciálmi, čo neskôr uvidíte, že je veľmi dôležité, sa narodil v Bratislave alebo v Prešporku v roku 1806. Počas svojho života také najdôležitejšie veci zrejme boli, že sa stal dvorným gitaristom cisárovnej Karolíny Augusty. To znamená, že naozaj získal pozíciu, ktorá vo vtedajšom Rakúsku bola mimoriadna. Bol autorom, alebo je autorom stoviek kompozícií pre gitaru. Priblížime si ich potom trochu neskôr. Vydávali ich vydavatelia po celej Európe. A čo sa týka skladateľskej tvorby a vlastne úrovne jeho gitarovej tvorby, hovorí fakt, že v roku 1856 sa stal víťazom celoeurópskej skladateľskej súťaže, ktorá sa konala v Bruseli, ktorá bola teda vyhlásená spôsobnosťou naozaj celej Európy a zaslali do nej skladby najvýznamnejší gitaroví tvorcovia v tej dobe. A Jozef Kaspar Merz zvíťazil a získal vlastne prvé miesto. A taká posledná charakteristika tohto umelca je, že ako sa v mnohých materiáloch dnes dočítame, že bol takzvaným posledným gitaristom Biedermeieru, čo Biedermeier bolo vlastne obdobie prvej polovice 19. storočia, kedy gitara bola mimoriadne populárnym nástrojom a vlastne bola prítomná okrem koncertných pódií aj v domácom prostredí a dá sa povedať, že to bol taký prvý zlatý vek tohto nástroja, avšak bohužiaľ už v polovici toho 19. storočia začal záujem o ňu a popularita veľmi prudko klesať. A dá sa povedať, že spolu s tým, ako Merz vlastne odišiel, tak odišla aj gitara ako koncertný nástroj a čakala na svoje znovu zrodenie niekoľko desiatok rokov až do 20. storočia, kedy potom prostredníctvom zase Španielov sa stala opäť populárnou. Takže to boli také štyri možno základné charakteristiky, ktoré dokumentujú, že Merz naozaj bol osobnosť, na ktorú môžeme byť právom hrdý. Zomrel v roku 1856 vo Viedni. Na úvod by som tiež spomenul pár takých súvislostí, ktoré zobrazujú alebo dokumentujú, v akom stave alebo ako vlastne vyzeral Prešporok Bratislava v období, kedy Merz žil. Je dôležité vedieť, že predtým, ako sa on narodil v tom predchádzajúcom období, bola Bratislava centrom Uhorska. To znamená, že vlastne všetky úrady a celé riadenie vlastne Uhorska bolo sústredené v Bratislave. Medzi rokmi 1718 až 1780 narastol napríklad počet obyvateľov z 9000 na 30000, čo bol vlastne veľmi významný rast, ktorý dokladuje, že mesto sa rozvíjalo, rozvíjali sa tu remeslá, rozvíjalo sa to umenie a bolo to naozaj centrum Uhorska. To sa potom samozrejme na sklonku, na prelome storočí 18. a 19. zmenilo. Čo bol ten podstatný moment, ktorý samozrejme menil to európske prostredie? To boli napoleonské vojny, ktoré sa skončili v roku 1815 a po nich práve nastalo obdobie takého uvoľnenia, obdobie, kedy obyvateľstvo naozaj sa začalo akoby viac tešiť z toho života, dostalo možnosť vlastne sa aj istým spôsobom zabávať, vzdelávať a venovať sa tým príjemnejším stránkam života a práve toto obdobie v našej oblasti po tých napoleonských vojnách sa nazýva obdobie Biedermeieru. Toto obdobie bolo pre pestovanie umenia a hudby mimoriadne dôležité, pretože naozaj ľudia sa začali umeniu venovať a to nie len počúvaním alebo teda príjmaním, ale aj praktizovaním. To znamená, že na
tých rôznych stretnutiach, v spolkoch, na výletoch a tak ďalej zaznievala hudba a ľudia boli jej súčasťou, to znamená, že ju praktizovali. Tento fakt bol mimoriadne dôležitý preto, že s týmto faktom vlastne prichádzalo aj veľmi silný rozvoj vydavateľskej činnosti. To znamená, že vydavatelia po celej Európe začali hudbu vydávať a tá bola práve určená na domáce muzicírovanie, na hranie, na nástrojoch, na spievanie a tak ďalej, čo vlastne prinieslo veľmi veľký rozmach hudobného umenia a dostávalo ho vlastne do všetkých možných končín. Nie len teda to umenie nebolo sústredené iba v tých centrách. Toto bolo veľmi dôležité aj pre gitaru ako nástroj, pretože ako aj dnes vieme, tak gitara je nástrojom, ktorý je veľmi rozšírený a už v tej dobe tomu bolo tak, pretože samozrejme logicky gitara bola lacnejšia ako klavír, to znamená, že si ju mohli zaobstarať viaceré domácnosti alebo bežné domácnosti. Ďalšia vlastnosť gitary je, že v tej jednoduchšej podobe dokážeme na ňu zahrať mnohí všeličo, dá sa povedať. To znamená, že naozaj aj tí amatéri si ju vedia zobrať do ruky a už vylúdiť nejaké tie tóny. A tretia taká vlastnosť gitary je, že je vlastne veľmi skladná, je ľahká, môžete si ju zobrať so sebou, čo práve v tomto období Biedermajeru, kedy ľudia pestovali to umenie a tie stretnutia aj v exteriéroch, bolo veľmi praktické. Čiže to boli tie výhody gitary oproti, povedzme, iným nástrojom v tej prvej polovici toho 19. storočia. Žiaľ, zhruba v roku 1848, kedy sa Európou prehnali rôzne revolúcie, ukončilo toto také veľmi príjemné obdobie a nastali zmeny a taktiež nastali zmeny teda aj v oblasti umenia a dá sa povedať, že gitary ako nástroja gitarovej hudby sa to dotklo bytostne a začala trošku upadať a behom 10 ročia sa v podstate z toho verejného života pomaličky vytratila. Hudba v tej prvej polovici 19. storočia bola sústredená prevažne do troch centier hudobných, bolo to Paríž, Viedeň, Londýn. Ako som už spomínal, ten mimoriadny záujem o hudbu a samotné muzicírovanie viedli k rozvoju koncertného života. Taktiež už som spomínal ten rozvoj vydavateľskej činnosti, čo však je dôležité, je, že s hudbou, alebo teda s umením romantizmu prišiel aj tzv. Kult virtuózov, to znamená kult osobností. Dnes im bohužiaľ hovoríme mnohým napríklad celebrity, v tej dobe to určite celebrity boli, ale možno iného charakteru ako dnes a naozaj kult virtuózov, to znamená tých virtuóznych hudobníkov, bol mimoriadne rozšírený v tom 19. storočí. Sami vieme, že dodnes poznáme meno Niccolò Paganini, hej, najslavnejší huslista, možno niektorí z nás vieme, že bol aj mimoriadne zdatným gitaristom, alebo napríklad Franz Liszt a mnohí ako vynikajúci klavirista a mnohí ďalší. A toto sa týkalo aj gitarového umenia a Európou cestovali a prinášali svoje umenie desiatky virtuózov, ktorí teda hrávali koncerty naozaj najmä v týchto najvýznamnejších centrách, ale vrátane Bratislavy a mnohí napríklad talianskí umelci, ktorí prichádzali do Viedne koncertovať, tak si tú cestu vlastne predlžili a potom pokračovali a hrali svoje vystúpenia aj v Bratislave. Viedeň ako jedno z tých centier bola mimoriadne dôležitá aj pre svoju takú multikultúrnosť, pretože prijímala umelcov naozaj rôznych národností a z rôznych krajín. Len keď spomenieme napríklad gitarové umenie, tak okrem Talianov, akými boli napríklad Mauro Giuliani, významný talianský virtuóz, Luigi Legnani, blízky priateľ Niccolò Paganiniho a významný gitarový virtuóz,
alebo Giulio Regondi, ktorý bol významný gitarový virtuóz, ale taktiež slavný hráč na harmonike. To boli napríklad Venceslaus Matejka, čo bol vlastne český umelec, ktorý sa stal kapelníkom vo Viedni a taktiež vytvoril mnohé gitarové skladby. A potom napríklad Merz, ktorý prišiel do Viedne z Uhorska, čo bolo síce nedaleké, ale kultúrne trošku odlišné prostredie. Takže Viedeň naozaj bola tým centrom aj gitarovej hudby a vo Viedni došlo k takej veľmi špecifickej veci oproti iným centrám, kde sa prezentovali najmä teda gitaroví virtuózy na vlastných programoch, že vo Viedni tí gitaroví virtuózy, ktoré tam prichádzali, sa stali súčasťou celej hudobnej komunity. Dokladuje to aj účasť a aktivita Maura Giulianiho, asi najslavnejšieho zo spomínaných Taliana, ktorý bol súčasťou vlastne hudobníckej komunity a tých najslavnejších virtuózov iných nástrojov, čo v tej dobe bolo veľmi dôležité, že vlastne sa mu podarilo vďaka svojej účasti na týchto spoločných aktivitách a koncertoch sa stať akoby súčasťou tej celohudobníckej komunity, čo bolo pre gitaru nevídané a veľmi dôležité. Veľmi podobne a jedna z tých dôležitých vecí, ktoré charakterizujú Mercovú osobnosť, to bolo aj s Mercom, ktorý naopak, kým bol v Bratislave, tak vlastne vyštudoval popri hudobníkoch a popri iných nástrojoch na hudobnej škole a potom s touto výbavou vlastne veľmi, veľmi širokého, ako takého komplexného hudobného vzdelania išiel do Európy. Je dôležité, aby sme si aj ukázali, že ako vlastne gitara v tom 19. storočí vyzerala. Dnes poznáme, teda keď sa rozprávame o klasickej gitare, predovšetkým tú tzv. Španielku, ktorú nemusíme predstavovať a každý z vás ju poznal, mnohí ste ju držali v ruke. Avšak v 19. storočí gitara vyzerala trošičku inak. Tuto, na tomto obrázku vidíme jeden z takých najstarších nástrojov, ktorý mal teda ostrunenie šiestich strún, pretože k tomuto novému typu šeststrunového nástroja došlo na konci 18. storočia, došlo k nemu v Taliansku a potom sa tento nástroj, ktorý bol prispôsobený tým podmienkam a tým požiadavkám hudobného umenia v 19. storočí začal mimoriadne šíriť Európou. Takto vlastne vyzeral ten jeden z prvých nástrojov, ktoré vznikli v Neapole zhruba v roku 1790, kde pôsobili viaceré talianské rodiny a práve tieto talianské nástroje typologicky sa preniesli aj do oblasti Rakúsko-Uhorska, kde potom ich začali miestni výrobcovia kopírovať a vyrábať nástroje aj v našich oblastiach. V tej dobe bola gitara oveľa, dá sa povedať, pestrejšia, alebo teda nástroj, stavba toho nástroja oveľa pestrejšia ako dnes, kedy je taká, dá sa povedať, unifikovaná do tej jednej podoby španielskej gitary. A tu si ukážeme niekoľko obrázkov, ako tie gitary vyzerali v iných krajinách. Toto je napríklad gitara Luis Panormo výrobcu, ktorá sa radí k tzv. Španielskej škole. To znamená, že v Španielsku tie nástroje mali trošičku iný tvar, boli trošičku užšie. Vidíme, že tá hlava už bola možno podobná ako v dnešnej dobe pri tej španielskej gitare. Avšak stále sú to nástroje, ktoré sú veľmi odlišné od tej modernej gitary. Toto naopak bola, my jej hovoríme niekedy, že taká, že usmievajúca sa gitara, to znamená, že tam ten strunník dole je otočený tak, že keď si tú gitaru vlastne postavíte, tak sa usmieva. Podľa toho sa dá charakterizovať francúzska nástrojová škola. Toto je gitara z dielne Lacotte, ktorá opäť má trošičku iné znaky, hej, aj tá hlava má iný tvár, aj to telo je zase naopak dole mierne rozšírené. A toto je posledný nástroj, ktorý vám chcem predstaviť, a to je práve gitara, ktorá je z oblasti Viedne, ktorá vlastne reprezentuje tú rakúsku nástrojárskú školu. Čiže tu už vidíme, že má
oveľa širšie tie boky, je taká trošku sploštená, hlava má úplne iný tvar a je to nástroj z dielne Stauffera, ktorý bol jeden z najslavnejších viedenských výrobcov a práve je to nástroj, ktorý aj Merc používal a ktorý vlastne držal v ruke. Takže toto boli v skratke také základné alebo také charakteristické typy gitár, ktoré sa v tej dobe používali. A ja by som vám ešte navyše predstavil aj gitaru, ktorú tu mám dnes. A to je taktiež gitara z rakúskej, teda nástrojárskej školy, taktiež vlastne z dielne Johana Georga Stauffera, ktorý pôsobil vo Viedni. Ale opäť, keď si vlastne všimnete ten nástroj, ktorý je na obrázku a ten nástroj, ktorý je položený na klavíri, tak vidíte tie odlišnosti a pritom vlastne ide o to isté obdobie a ide o toho istého výrobcu. Takže tu si môžete všimnúť, je to veľmi krásny, taký charakteristický nástroj, takzvaný Legnaniho model, ktorý už, Legnaniho sme už spomínali, bol to taliansky virtuóz, ktorý sa podielal na konštrukcii tohto nástroja a je vlastne charakteristická najmä tým, že teda je menšia ako dnešné gitary, takisto menzúra, to znamená dĺžka strún je kratšia, avšak rozsah, ktorý vďaka takémuto vyvýšenú hmatníku tam máme, je oveľa vlastne vyšší. Čo ešte je veľmi krásne a také netypické pre klasické gitary je hlava s mechanikou, kde sa vlastne ladí tá gitara. A to je vlastne hlava, ktorú možno niektorí poznáte z elektrických gitar dnes. A zachovala sa práve vďaka elektrickým gitarám, ktoré sú vyrábané v Amerike. A práve je tam súvislosť, nie je to náhoda, pretože jeden z učňov tej Stauferovskej dielne si zobral všetky vlastne výkresy a parametre a emigroval do Spojených štátov amerických, kde začal vyrábať gitary podobné vlastne tejto a následne tam vznikla veľká manufaktúra, potom veľká fabrika a dodnes vlastne je tam jedna z najväčších teda výrobní hudobných nástrojov, ktoré sa však začali potom špecializovať na elektrické a elektroakustické gitary. Možno niektorí viete, také veľmi typické fotky, napríklad Elvisa Presleyho alebo mnohých ďalších s touto hlavou sú dnes slávne po celom svete. A my s určitosťou vieme, že teda pôvod a tvar toho nástroja bol práve v Rakúsku, Rakúsko-Uhorsku. Takže toto boli nástroje, ktoré sa v tom 19. storočí používali. A možno na takú ukážku by som vám zahral kratučku skladbu, aby ste ten zvuk spoznali. A bude to romaneska zo 16. storočia, ktorú vlastne upravil a zaradil do svojej zbierky Kukuk práve náš Jozef Kaspar Merc.
Takže takto znel vlastne Leňányho model z dielne Štaufer v tom 19. storočí. Tak a už sa dostávame už ku konkrétnym veciam, čo sa týka Bratislavy a Prešporku. Ako sme už spomínali, tak Prešporok mal veľmi bohaté kontakty s Viedňou. Mnohí tí virtuózi, ktorí prichádzali tam, prichádzali následne aj do Bratislavy alebo do Prešporku. Taktiež v období 19. storočia sa došlo k veľmi veľkému rozvoju remesiel, vrátane napríklad výroby hudobných nástrojov. A mnohé nástrojárske dielne, ktoré vo Viedni akoby rozširovali svoju aktivitu, tak sa rozširovali smerom do Bratislavy. Napríklad aj tento tzv. Leňányho model, ktorý bol v tej dobe veľmi slávny a bol patentovaný na patentovom úrade, tak jeden z tých, ktorý sa na tom patente podielal, bol výrobca Ertl, ktorý následne sa presedlil a otvoril si dielňu v Bratislave. Čiže to tak dokumentuje to prepojenie týchto dvoch miest. Čo bolo pre Bratislavu a Prešporok veľmi dôležité, bol rozvoj komunitného života. A to pre umelcov a teda hudobníkov v Bratislave bolo veľmi dôležité vďaka vzniku cirkevno-hudobného spolku, ktorý vlastne vznikol už v 19. storočí a následne potom v určitých takých obmenách a variáciách existoval až do roku 1950, čo je veľmi, veľmi dlhá doba. Tento cirkevno-hudobný spolok bol mimoriadne dôležitý pre hudobníkov, pre koncertný život a pôvodne vlastne vznikol so zámerom takého akéhosi sociálneho zabezpečenia hudobníkov, pretože slúžil na to, že pokiaľ niektorý z hudobníkov sa dostal do ťažkej situácie, respektíve nedaj Bože zomrel, tak oni pomáhali rodinným príslušníkom, respektíve tým rodinám, aby mohli teda fungovať ďalej. Takže bolo to aj taký spolok, ktorý fungoval na takej spolupatričnosti v rámci hudobníkov a je veľmi dôležitý aj čo sa týka Merca, pretože Merc bol dlhoročným členom. Čo sa týka vzdelávania, tak Bratislava mala veľmi dobré a vychýrané školy. Jednou z nich bolo Benediktínske gymnázium, ktoré navštevovali mnohé významné osobnosti. Navštevoval ho aj Jozef Kaspar Merc. Potom v neskorších obdobiach vieme, že Benediktínske gymnázium absolvovali napríklad aj Béla Bartók, Erno Dohnáni a Alexander Albrecht, otec už spomínaného Hanziho Albrechta. Čiže naozaj osobnosti, ktoré zanechali veľmi významnú stopu v umení. A Bratislava takisto mala tzv. Musterschule, ktorú založil a ktorú vlastne celú vykreoval klaverista Franz Paul Rigler, autor významnej klavernej školy, ktorá vyšla vo Viedni. A túto Musterschule, ktorá bola považovaná za jedno najdôležitejších v Uhorsku a najkvalitnejších, taktiež absolvovali mnohé osobnosti, ako napríklad Franz Pfeiffer, významný pedagóg, Johann Nepomuk Hummel, taktiež významný klavírny virtuóz, ktorý sa v Bratislave narodil, alebo Franz Erkel, maďarský skladateľ významný a taktiež Jozef Kaspar Merz. Takže toto bolo to zázemie, tu je taká malá ukážka z tej Rieglerovej, prvá titulný list z Rieglerovej klavírnej školy, ktorá patrila k veľmi významným publikáciám v tej dobe. A Heinrich Klein, ktorý bol významnou osobnosťou cirkevno-hudobného spolku, ktorý viedol, a taktiež osobnosťou, ktorá sa podielala na rozvoji vlastne hudobného školstva. Čiže z tohto prostredia, vlastne v tomto prostredí vyrastal náš virtuóz a gitarista Jozef Kaspar Merz. V roku 1806 sa narodil a bol pokrstený ako Kasparus Josephus Merz. A podľa údajov tu vyobrazené vlastne krstnej knihy z domu svätého Martina sa narodil na úvodzovkách, citujem, Lorin Cercur Tor. A tu vlastne začínajú tie určité záhady, ktoré aj boli, myslím, spomínané pri titulke tejto prednášky, pretože s Mercom dodnes máme spojených viacero záhad, ktoré nie sú zodpovedané, na ktoré hľadáme odpovede a ktoré vlastne aj svet na odpovede na tieto otázky svet ešte nepozná. Prvá vec je meno Kasparus Josephus Merz.
My vieme vďaka tomuto údaju z tej krstnej knihy, že naozaj bol takto pokrstený. To znamená, že my s istotou môžeme tvrdiť, že sa volal Jozef Kaspar Merc. Prečo to spomínam? Spomínam to preto, že práve jeho meno, a to konkrétne jeho krstné meno, Jozef Kaspar, v celom 20. storočí existovalo v podobe Johann Kaspar. To znamená, že vznikla jedna chyba, ktorú teda bohužiaľ spravili v roku 1902 v Nemecku. A to bolo teda spôsobené zrejme len nepozornosťou. Oni chceli taký gitarový spolok v Nemecku nášho virtuóza predstaviť. Komunikovali s vdovou po Mercovi, ktorá im zasielala listy s údajmi a rôzne informácie. A oni v časopise, v tomto internacionálnym gitaristem Verbandes, uverejnili životopis a údaje o Mercovi a nazvali ho titulkom Johann Kaspar Merc. Avšak, keď si potom všimnete tam dole, už hneď v prvom odstavci menujú, že dieser Virtuoser war Josef Kaspar Merc. Čiže došlo k takej banálnej chybe, že oni vlastne napísali správne údaje v celom článku, avšak ho titulovali menom Johann Kaspar Merc. Bohužiaľ je to také príznačné, možno to poznáme aj z dnešnej doby, že mnohí čítajú iba nadpisy, to znamená, že celý svet si prečítal nadpis a na všetkých publikáciách, notách, ďalších zmienkách, heslách, rôznych lexikónov sa začal tradovať, že Merc sa volal Johann Kaspar. A v podstate to trvalo až do 80. rokov 20. storočia, čiže naozaj z 80 rokov si svet myslel, že gitarový virtuóz bol Johann. Dnes však vieme, a na základe tohto údaja to vieme vyvrátiť, že teda nebol to Johann, ale Jozef. Čiže pre nás ako Bratislavčanov možno dôležitá informácia, pretože mnohokrát sa môžeme stretnúť aj s ľuďmi zo zahraničia, ktorí nás budú presviečať o tom, že to bol Johann, ale my už dnes vieme, že nebol Johann, ale Jozef. Taktiež miesto narodenia Lorinzer zur Tor patrí k tým záhadám, ktoré vlastne k nemu patria. Lorinzer zur Tor bolo pomenovanie, akoby, že by sa narodil v Laurinskej bráne. Hej? Ako presne označenie by to znamenalo, že sa narodil v Laurinskej bráne, ktorá však už v tej dobe neexistovala. Už bola niekoľko rokov zbúraná. Čiže vznikla tu opäť teda otázka, kolega, priateľ Jan Vyhnánek, historik bratislavský, sa tým dlhodobo zaoberal a on ma potom upozornil na jednu vec, že je veľmi dôležité si všimnúť v tej krstnej knihe, v tom citáte Lorinzer zur Tor, že na konci Tor sa nachádza bodka. On to potom vylúštil vlastne z toho zápisu a že tá bodka zrejme znamená, že to je skratka, že to nie je, že je to Laurinská brána, ale Lorinzer zur Tor Gasse. Tam malo nasledovať Gasse, ktoré sa však do toho zápisu, pretože tie kolónky sú veľmi malé, už nezmestilo. A zrejme to teda znamená, že sa narodil na Laurinskej ulici, čiže už to veľmi významne mení význam toho miesta. A žiaľ, zatiaľ nevieme, že v ktorom dome na Laurinskej ulici, ale snažíme sa dopátrať aj s pomocou archívu mesta Bratislavy, kde býval obuvník v tom čase, pretože zároveň v tomto zápise je napísané, že jeho otec Jozef Merc bol obuvníckym majstrom v Bratislave. Čiže hľadáme to miesto, zatiaľ sa nám ho nepodarilo nájsť, ale skoro s istotou môžeme tvrdiť, hovorím skoro, lebo naozaj nevieme to úplne presne, sa Merc narodil na Laurinskej ulici, to znamená niekoľko metrov od nás, kde sa teraz nachádzame. Tu sa ešte vrátim k tomu menu skladateľa. Teda vieme už, že sa volal Jozef a tam by som ešte rád poznamenal, že aj samotný Merc túto záhadu alebo tieto otázniky ešte v nás akoby budoval alebo aj svojim správaním nepomohol k tomu, aby sme sa naozaj dozvedeli skôr, ako sa volal, pretože sám seba celý život podpisoval iba iniciálny JK.
to je tá vec, ktorú som spomínal na začiatku, že naozaj v mnohých názvoch nenájdete celé meno vypísané, ale iba J.K. Nepoznáme dnes dôvody, prečo tak robil, lebo vieme, že tak robil určite úmyselne a zámerne, pretože na všetkých vydaniach nôt, ktoré vychádzali naprieč Európou, vo všetkých rukopisoch, vlastných rukopisoch, sa podpisoval iba J.K., nikdy inak sa nepodpísal. A tu je dôležité si všimnúť aj určitý rozpor, ktorý sme už si všimli, že v krstnej knihe je napísaný Kasparus Josephus Merz, teraz dôležité všimnúť si to poradie, a on sa podpisoval J.K., to znamená podľa všetkého Jozef Kaspar, čiže otočené poradie tých krstných mien. A tu sa vlastne naskýta taká odpoveď, ktorá je však taktiež iba domnienkou a nie je to ešte rozluštené na 100%. Myslím si, že sa nám to ani s istotou nikdy nepodarí rozluštiť. A to je vlastne jeho zázemie, rodinné zázemie a jeho súrodenci. Lebo Merz pochádzal z rodiny, ktorá zrejme prešla viacerými tragédiami na začiatku, pretože podľa skúmania v krstných knihách sa zistilo, že Merz mal troch súrodencov predtým, ako sa on narodil. A boli to Johann Nepomuk Merz, ktorý sa narodil, žiaľ, zomrel. Následne sa rodine narodil ďalší syn. Johann Nepomuk Humeo bol krstený opäť. To znamená, ako by dali rodičia to isté meno, ktoré malo ich predchádzajúce dieťa, ktoré zomrelo. O ňom nemáme žiadne správy, je pravdepodobné, že takisto zomrel. Následne sa narodil Jozef Kaspar Merz, ktorý však sa nedožil ani jedného roka a opäť zomrel. A až štvrté dieťa, ktoré v tejto rodine bolo vlastne krstené, bol náš Jozef Kaspar Merz, avšak v krstnej knihe uvedli tie mená v opačnom poradí, zrejme, aby ho nejakým spôsobom odlíšili, aby sa nestalo už to, čo sa v rodine stalo predtým. Takže vlastne vymenili a pokrstili ho ako Kaspar Jozef Merz. Avšak on si celý život uvádzal iniciálky J.K. Merz. Čiže domnievame sa, že tam tieto súvislosti vlastne z tých udalostí a z takých naozaj tragických udalostí a možno istým spôsobom aj z povier mohli spôsobiť, že sa to jeho meno, jeho krstné meno nikdy neobjavilo počas jeho života v tom plnom tvare. Ale my dnes už teda vieme, že išlo nie o Johana, ale o Jozefa, a taktiež vieme napríklad z údajov od jeho vdovy, že išlo o Jozefa Kaspara Merza v tomto poradí. Takže, ako sme si spomínali, Merz vyštudoval v Prešporku, v tých najvýznamnejších inštitúciách, na tom benediktínskom gymnáziu, následne na Musterschule, hudobnej škole, alebo teda súčasne. A čoskoro sa stal členom Kirchenmusikverein, čo bol vlastne cirkevno-hudobný spolok, už spomínaný, ktorý v tej dobe fungoval veľmi intenzívne. Stal sa jeho archivárom, to znamená, že bol vlastne veľmi aktívnym členom, nie iba členom v úvodzovkách do počtu, ale naozaj sa podielal na činnosti tohto spolku. A v rámci tých aktivít cirkevno-hudobného spolku, ktorými boli aj tzv. Akadémie, to znamená koncerty, komorné koncerty, aj orchestrálne koncerty, ktoré organizovali, tak v roku 1834 prvýkrát vystúpil aj gitarista Kaspar Merz, ktorý vystúpil na koncerte vtedy slávneho klavírneho virtuóza Johanna Nepomuka Humela. Tento koncert sa konal v Palfiho paláci, konkrétne v tom Palfiho paláci, ktorý sa nachádza na Zámockej ulici pod Hradom. A ako vtedy dobová tlač spomína, predstavil sa so svojou polonézou, ktorú dokumentovali v recenzii tak, že s ľahkosťou, s akou prekonával najväčšie ťažkosti, ako aj jeho pekný prednes, vyniesli veľký úspech. Bolo to mimoriadna udalosť, pretože vieme, že Johann Nepomuk Humel
bol naozaj jeden z najslavnejších klavierných virtuózov, bol to Mozartov žiak, významný skladateľ, žijúci vtedy vo Weimare. A on poslednýkrát navštívil Bratislavu 20. júna 1834, kde Bratislavčanom zahral. A práve na tomto koncerte, jeho koncerte, bol Merc pozvaný a aj účinkoval. Takže bolo to naozaj mimoriadne a tým sa vlastne mu akoby otvorili dvere na koncertné pódia, pretože stal po boku vtedy najvýznamnejšieho klaveristu. Následne Merc sa objavuje na viacerých akadémiách a koncertoch spolku v rokoch 1838 až 1841 pravidelne vystupoval v Bratislave a bol teda veľmi aktívnym členom cirkevno-hudobného spolku. Potom však v roku 1800 na sklonku, teda na konci roku 1841, sa vybral koncertovať po Európe a absolvoval veľmi, veľmi krásne turné po mnohých štátoch, mnohých mestách, najmä strednej Európy. Tu ich máme vlastne vymenované, boli to cesty do Čiech, potom následne do Polska. Z Polska potom pokračoval do Nemecka, kde účinkoval naozaj v tých nemeckých centrách. A potom cez Prahu sa vrátil naspäť. Avšak nevrátil sa už do Bratislavy, ale vrátil do Viedne, kde sa usadil a kde už potom žil až do konca svojho života. Prečo tak bolo, nevieme, avšak dôležitým momentom bolo, že počas tých koncertných ciest sa v Drážďanoch zoznámil s klaveristkou Josephine, v tom čase Plantin, ale čoskoro už Josephine Merc, ktorú si vzal, s ktorou sa oženil na ceste naspäť v Prahe. Čiže už z koncertného turné sa vrátil ženatý a jeho manželka bola klaveristka Josephine Plantin. Taktiež veľmi dôležitý moment jeho života, pretože s manželkou následne koncertovali na spoločných koncertoch, taktiež písal hudbu pre gitaru a klavír, čiže obohatil naše gitarové skladby aj o tento druh komornej hudby. Keď sa vrátili do Viedne, alebo keď sa usadili vo Viedni v roku 1842, nastal však veľký zvrat v jeho kariére, pretože Merc ochorel a ochorel veľmi nepríjemnou chorobou, takzvanou neuralgiou trigeminu, čo je vlastne taký akoby krčový stav, zápal tvárového nervu. Je to veľmi ojedinelá choroba, avšak choroba, ktorá je veľmi nepríjemná, pretože medzi jej symptómy patria veľké bolesti práve v tvárovej časti. A Merc trpel touto chorobou už dlhší čas a v rámci teda dostupnej liečby mu indikovali, aby ho liečili rôznymi medikamentami. A jedným z nich bol strychnín. A možno, že viacerí z vás viete, že strychnín môže byť liek, ale zároveň môže byť aj otrava. A práve to sa stalo jemu a bohužiaľ jeho manželka zle porozumela tým návodu, alebo teda odporúčaniam lekárov a dala mu mimoriadne silnú dávku toho strychnínu a Merc takmer zomrel práve po návrate teda do tej Viedne a opisuje to teda ako stav, kedy naozaj sa ho podarilo na poslednú chvíľu zachrániť, avšak už to malo negatívne dopady na jeho zdravie, zničilo mu to pečeň a v podstate až do konca svojho života už bol týmito udalosťami poznačený, čiže okrem toho, že teda trpel tou nepríjemnou chorobou, zápalom toho tvárového nervu, tak ešte následne došlo aj k týmto udalostiam, čo jeho stav vlastne zhoršilo. A ako sama vdova potom neskôr popisovala, tak jeho život už bol len v takých akoby obdobiach, kedy sa cítil trochu lepšie, kedy mohol byť aktívny, kedy mohol ísť aj medzi ľudí a opäť koncertovať. Avšak následne sa tie problémy a tie obťaže vracali a v takýchto obdobiach vlastne týchto nepríjemných symptómov, tých chorôb a potom následného zlepšenia stavu žil až do konca života.
A práve preto niekedy sa hovorí, že všetko zlé je aj na niečo dobré, tak sa Merc začal intenzívne venovať komponovaniu, lebo tomu sa mohol venovať aj v domácom prostredí, nemusel cestovať. A to, aby sa uživil komponovaním, znamenalo pre neho, že musel veľmi veľa písať, musel veľmi veľa zasielať vydavateľom a práve vďaka tomu dnes máme, sa zachovali naozaj stovky skladieb, ktoré Merc napísal a ktoré boli v tom čase publikované vo veľkých vydavateľských domoch v Prahe, v Viedni, v Mníchove. Takže to, že mal teda zamedzené tie koncertné aktivity, spôsobilo práve to, že sa plne venoval komponovaniu. Jeho dielo je naozaj veľmi bohaté, svet ho považuje za jedno z najvýznamnejších v tej prvej polovici 19. storočia, s tým teda charakterom už romantickej hudby, čiže nie neskoro klasicistickej, ale romantickej hudby. Dá sa rozdeliť na také tri oblasti, a to sú skladby pre 6-strunovú gitaru, ktoré boli určené teda 6-strunovej gitare, ktorú sme si tu dnes predstavili a ktoré vlastne boli veľmi, veľmi výrazne aj publikované a veľmi početne publikované, pretože mohli si tieto skladby hrať aj bežní teda konzumenti a hráči na gitaru. Potom to boli skladby pre 10-strunovú gitaru, na ktorú Merc hrával v tom neskoršom období. A to bola gitara, ktorá bola vlastne podobná ako tá šestrunová, avšak rozšírená o basové struny, o 4 basové struny. A pre túto gitaru komponoval veľké romantické fantázie, virtuózne, ktoré už naozaj boli číro v romantickom duchu a naozaj v tom romantickom kompozičnom jazyku. Tieto však Merc nevydával, pretože, ako spomínal, ako máme zachovaný jeden jeho citát, nechcel, aby boli zjednodušované pre potreby bežných konzumentov, čo vydavatelia neraz robili a preto si radšej zachoval ich podobu, nechával si ich v rukopisoch a tieto vlastne nikdy vydavateľom neposlal. Tretia oblasť, ktorá sa týka jeho diela, je komorná hudba, v ktorej bol tiež veľmi významným. Písal veľmi krásne romantické gitarové dueta, písal dueta pre klavír a gitaru a zachovalo sa aj niekoľko jeho piesní pre spev so sprievodom gitary. Celkovo jeho dielo je mimoriadne široké a dá sa rozdeliť na takzvané originálne diela, to znamená, to sú kompozície, ktoré už sme si spomínali, to je medzi tými tromi skupinami, a to sú diela, ktoré sú naozaj z jeho pera. Avšak, keďže sa komponovaním a tvorbou aj živil, tak musel siahnuť aj po takzvaných úpravách alebo transkripciách, čo vydavatelia vtedy veľmi žiadali, pretože chceli vlastne konzumentom, gitaristom a do domácnosti posúvať aj hudbu, ktorá sa tam bežne neobjavovala, to znamená napríklad opernú hudbu, to znamená napríklad vokálnu hudbu. A Merc bol mimoriadne zdatným tvorcom a skladateľom a je autorom nespočetne veľa úprav pre gitaru, to znamená úprav opernej hudby, úprav vokálnej hudby a akékoľvek vtedy známej hudby. Takže toto je taká druhá oblasť, ktorej sa venoval a vďaka čomu teda sa dokázal uživiť aj ako tvorca. Tuto už sa dostávame vlastne k poslednému roku jeho života. Ako som už spomínal, tak na sklonku života zvíťazil na celoeurópskej súťaži o najlepšiu gitarovú skladbu, ktorá sa konala v roku 1856 v Bruseli. Túto súťaž vyhlásil ruský šlachtic Nikolaj Makarov, ktorý bol veľmi bohatý a bol veľkým obdivovateľom gitarového umenia. Cestoval po Európe, stretával sa s tými najvýznamnejšími skladateľmi a podporoval ich, kupoval ich rukopisy a tak ďalej. Avšak cítil práve, že už v tých 50. rokoch gitara začala byť v úpadku a prestala byť tak populárna a začala teda sa vytrácať z koncertných pódií. A práve preto inicioval v roku 1856 túto súťaž, kde chcel vlastne istým spôsobom gitaru spopularizovať a podnietiť opäť tvorbu.
zaslalo do tejto súťaže skladby zaslali mnohí skladatelia. Porota vtedy v Bruseli bola tvorená naozaj najväčšími odborníkmi, boli to pedagógovia tamojšieho konzervatória. Neboli to gitaristi, boli to zväčša skladatelia alebo hráči na iné nástroje. A o to viac vlastne je významné, že Merz ako skladateľ túto súťaž vyhral. Čo však bolo smutné, ako už teda častokrát s Mercom máme spojené, tie mnohé aj nepríjemné alebo tragické udalosti, už sa o tomto víťazstve nedozvedel, pretože táto správa, kým vlastne v oktobri prišla k nemu, tak Merz zomiera na silné krvácanie a mnohé závažné ochorenia, vrátane tuberkulózy, a to v oktobri 1856. Takže táto správa, ktorá prišla do Viedne, už ho nezastihla, zastihla iba jeho manželku, ktorá teda sa o tom dozvedela. Čo sa týka týchto posledných dní, tam je veľmi dôležité vnímať aj skutočnosť, že o Mercovej smrti sa dozvedela v podstate celá Európa. To znamená, že bola to osobnosť, ktorú poznali v Európe a v rôznych novinách, a teda periodikách po celej Európe, ako napríklad v Paríži, ako napríklad v Miláne a mnohé nemecké mesta, takisto celé Rakúsko, priniesli správu o smrti slavného gitaristu a skladateľa J.K. Merza. Takže z tohto vlastne vyplýva, že naozaj to, že v novinách, v tlači sa objavila táto správa, znamenala, že teda J.K. Merz bol známy aj ďaleko za hranicami Bratislavy. Tuto je vyobrazenie, jediná podobizeň, ktorú máme, respektíve ktorá je pripisovaná Merzovi. Taktiež si všimneme, že ešte je pomenovaný ako Johann Kaspar, a táto podobizeň z vydania nemeckých nôt v Magdeburgu, ktorá bola v 20. storočí publikovaná, sa považuje za jedinú podobizeň Kaspara Merza. Avšak, keďže už je s ním spojených mnoho záhad, aj toto nie je úplne jasné, či to Merz vôbec je. Ako, sú tam určité indície, že tento pán Erwin Schwarz Reiflingen, ktorý vydal tie noty, sa mohol stretnúť s jedným hráčom na harfovú gitaru, takzvanú, ktorý bol v kontakte s Mercom, čiže je možné, že mu mohol priniesť nejakú podobizeň, avšak nevieme to s istotou a trošku tomu odporujú údaje, ktoré sme sa dozvedeli z listov Josefín Mercovej, vdovy po Mercovi, ktorá spomínala, že Mercovú fotografiu nemá a dokonca mala na viaceré také výzvy aj hľadať v pozostalosti, avšak bohužiaľ žiadnu fotografiu nenašla. A spomínala, že ona, ak si pamätá, tak Merz mal iba jednu fotografiu, ktorá však už vybledla a nedá sa z nej teda, nedá sa použiť. A ďalšiu fotografiu už nedokázala mu vytvoriť, pretože Merz povedal, že sa fotografovať nechce, pretože sa bál, že keď ho odfotografujú, tak zomrie, alebo že sa mu niečo stane. Čiže boli také, zrejme také povery, a on ako veľmi asi citlivý a možno aj trošku labilný človek, aj zdravým, teda so spodnomeným zdravím, tak nechcel si ďalšiu fotografiu dať urobiť. A preto je naozaj veľa pochybností, či tento pán, ktorý teda je na tejto podobizni, naozaj Mercom je, ale keďže nemáme dôkaz, ktorý by to vyvrátil, a takisto nemáme inú podobizeň, ktorá by, povedzme, mohla prichádzať do úvahy, tak celý svet považuje túto podobizeň z nôt, ktoré vyšli v Nemecku, za teda podobizeň Kaspara Merza. Tu som ešte priniesol niekoľko obrázkov. Toto je vydanie jedného rukopisu, ktorý sa našiel v Bratislave, v Hudobnom múzeu. Sú to tri piesne pre spevu so sprievodom gitary, ktoré podľa tohto titulného listu majú byť teda skomponované dole Kasparom Merzom. Čiže je to taká veľká rarita. Svet ešte tieto piesne nepozná.
v Bratislave už boli niekoľkokrát, 2-3 krát uvedené, avšak vo svete ešte o nich vedia len veľmi málo. Našťastie už teraz sa dostali aj k publikácii v rámci Hudobného múzea v Bratislave a je to možno jedna z mála titulných listov, kde je vypísané celé meno Caspar, v tomto prípade s C-čkom. Avšak nie je úplne isté, že nakoľko tento pôvod tých nôd teda má historickú hodnotu, pretože nie sme si úplne istí, že tie skladby naozaj Merz napísal. Môže to byť len prepis nejakej inej skladby. Tuto máme dôkaz o tom, že takto vlastne väčšinou vyzerali noty, ktoré boli vydávané v tej dobe. To znamená, že všetky publikácie vo svete prinášali iba iniciály J.K. Merz. A tuto je ešte posledný dôkaz o tom J.K., že toto je rukopis jeho skladby Elegia, titulný list, kde teda máme napísané Elegia pre gitaru, skomponovaná J.K. Merzom. Toto by mal byť aj jeho vlastnoručný podpis. Takže takto to zvyklo byť uvádzané a to vlastne spôsobilo, že mnohé tie otázniky, aj čo sa týka mena a teda aj tá chyba v tom nemeckom časopise, teda nastali a dlhé roky sme nevedeli presne jeho meno. Teraz by som možno ešte, už sa blížime k záveru, zahral jednu jeho skladbičku, ktorá bude z cyklu Opus 13 Bardenklänge, ktorý je cyklom, ktorý vyšiel postupne v 15 zošitoch. Je to taký ranoromantický cyklus, v ktorom Merz vytvoril veľmi jedinečnú sériu drobných skladieb, ktoré sa v tej dobe najmä v klavírnej literatúre vyskytovali často pod názvom Piesne bez slov, čiže je to taký typický romantický žáner a Merz je asi jediným gitarovým skladateľom, ktorý v 19. storočí takýto cyklus vytvoril. Thank you.
Takže to bola tzv. Liebeslied z cyklu Bardenklänge opus 13 Jozefa Kaspara Merza. A možno už iba na záver by som doplnil také zásadné veci, čo vlastne Merz znamená pre súčasnosť, alebo kde Merza v súčasnosti môžeme nájsť. Okrem toho, čo už som viackrát spomínal, že svet ho považuje za jedného z najvýznamnejšieho ranoromantického skladateľa, tak jeho hudba je súčasťou stoviek, naozaj stoviek CD po celom svete a koncertných programov, dá sa povedať, tisícok koncertných programov na festivaloch a v koncertných sálach celého sveta. Jeho skladby vychádzajú aj dnes v nových moderných edíciách tlačov a dá sa povedať, že medzi tými romantickými skladateľmi patrí k tým najuznávanejším. Na Slovensku asi taký najvýznamnejší počin bol alebo je gitarový festival Jozefa Kaspara Merza, ktorý sa koná už 46 rokov v Bratislave. Patrí naozaj k najstarším festivalom vôbec v meste. On vlastne historicky koexistuje s kultúrnym letom, od prvého ročníka kultúrneho leta je jeho súčasťou. Festival založil profesor Jozef Žabka, významný slovenský gitarista a pedagóg, viedol ho desiatky rokov a potom postupne v 90. rokoch a v posledných 20. rokoch prevzalo organizáciu občianske združenie Spoločnosť JK Merza, ktoré tento festival organizuje ďalej. A naozaj každoročne na konci júna sa konajú veľmi zaujímavé a veľmi kvalitné koncerty, kde sú pozývaní umelci z celého sveta. A tak to vlastne šíri alebo nesie to meno Merza aj inštitucionálne v rámci festivalu. Taktiež aj na Slovensku máme niekoľko už CD projektov, ktoré vyšli, je ich viac, možno také monotematické, je to JK Merz Guitar Music, kde sa nachádzajú jeho slovenské, jeho solové a duové skladby, ktoré vyšlo vo vydavateľstve Discount, a potom veľmi aktuálne CDčko Kukuk, ktoré vyšlo v Hudobnom centre minulý rok, ktoré vlastne je to troj CD a mapuje jednu nádhernú zbierku, ktorú Merz vytvoril, a je to zbierka 136 skladieb, ktoré boli zoradené do 12 zošitov a vyšli v nemeckom Mníchove, a je to vlastne zbierka, ktorá mapuje vtedajšiu hudbu v celej Európe, dá sa povedať, alebo v celom svete, pretože sa tam nachádzajú tie skladby, ktoré ten svet vtedy poznal. Sú to ľudové piesne, sú to operné árie, sú to hymny jednotlivých štátov, je to mnoho, sú to tance, je tam naozaj to charakteristické, ktoré Európa a celý svet vtedy poznali, a okrem všetkých európskych krajín, ktoré tam majú zastúpenie, sú tam aj také rarity, ako napríklad hindustánska pieseň, alebo pieseň Yankee Doodle, ktorá bola vlastne americkou kolonizátorskou piesňou v 19. storočí, čiže naozaj ten záber bol mimoriadne široký, a Merz túto hudbu upravil pre potreby vtedajších gitaristov a vydal. A minulý rok sa podarilo toto CD natočiť a vydať v Hudobnom centre. Tuto možno ešte na ukážku, že takto tento rok vyzeral gitarový festival, ktorý sa konal v júni. To znamená, že boli tam koncerty, prednášky, workshopy a tak ďalej určené mnohým záujemcom, a teší nás, že aj vďaka teda podporu magistrátu a tej priazni, ktoré mesto vlastne neustále prejavuje v gitarovom festivalu, tak môže gitarový festival existovať už toľké roky a dá sa povedať, že patrí vo svojom druhu gitarových festivalov a zdá najstarším na svete, ktoré vlastne takto kontinuálne 46 rokov existujú. Takže toto je tá súčasnosť, to je tá realita, do ktorej sa odráža Merzova osobnosť a jeho tvorba. Ďakujem veľmi pekne.